Ideme teraz Soni k modelom, ktoré sú ozvláštnené kožušinkami, ale krásne to tu rozvoniava v tej kuchyni, tak sa nečudujem, že ťa to tam láka a mňa tiež. No ale poďme sa venovať tomu, čo vám chceme v nasledujúcich minútach ukázať. Našou ďalšou hostkou je pani Zuzana Geci Juru. Zuzka, vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. Tak. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. A vy ste k nám priniesli vašu vlastnú teda tvorbu, v ktorej ste sa rozhodli zapojiť možno aj fantáziu, pretože vy ozvlášňujete, by som povedala, že také klasické ženské modely, aj keď sú aj trošku spoločenské, k tomu sa dostaneme, ale klasiku ozvlášňujete kožušinou. Prečo práve táto kombinácia? Pretože kožušina celkovo týmto modelom dodáva istú takú iskru vznešenosti, pretože kožušina celkovo ako materiál je veľmi vznešený, honosný. A aj keď niekedy sú odevy veľmi jednoduché a strohé, kožušina ich povýši na iný úplne stupeň a iný level. Dobre, my sa postupne pozrieme na tie jednotlivé modely, ale keď je teraz takéto obdobie zo začiatku roka ešte, nie je to také celkom obyčajné obdobie, čiže máte aj spoločenské modely, koktejlové modely a predpokladám, že práve takými začneme. Tak ja poprosím Ľudsku, aby prišla medzi nás a vy nám prosím predstavte model, ktorý má Ľudská na sebe. Tento model je viac menej určený na možno aj vianočné párty, na rôzne koktejlové príležitosti. Je to vlastne kombinácia veľmi zaujímavých dvoch materiálov. Čipka je materiál, ktorý je prevažne považovaný možno tak ako letný materiál, pretože je veľmi vzdušný, priehľadný. A zároveň je tam aj zimný materiál, ktorým je kožušina. Aktuálne toto, čo vidíte, je kožušina z králika. A je v veľmi žiarivých farbách. Kombinuje sa modrá farbená kožušinka s oranžovou, ktorá krásne lemuje golier. Model zakrýva viac menej to, čo len má. No, takže veľmi skromný, ale Ľudská si to môže dovoliť. Áno, ale nádherne predĺží nohy a dámy s krásnymi postavami sa môžu len píšiť. Ešte dovetok k tomuto modelu. Ľudská má v ruke aj kabelku, ktorá teda patrí k tomu celkovému vzhľadu. Obvykle my ženy, aj keď máme 50 kabeliek, tak si niekedy nevieme vybrať tú správnu k tým modelom. Takže k modelom samozrejme patria aj kabelky, ktoré sú zladené v tých istých materiálov, v tých istých odtieňov a vtedy dáma si môže byť istá, že bude in. Áno. Ďakujeme Ľudské, ona sa pôjde preobliecť. A my už, keď sme začali, tak som chcela ísť z tejto strany, ale zostaneme ešte chvíľočku teda na tejto opačnej, pretože to máme niečo veľmi podobné, ale trošku by som povedala v takých strohejších farbách. Zuzi? Je to konzervatívnejší typ, aj keď možno ten výstrih to nehovorí, ale čo sa týka farieb, je konzervatívny, s veľkým výstrihom. Je to doplnené tiež o králika, tentokrát je to špeciálny králik, volá sa to Rex králik, ktorý je oveľa jemne... Krátkošrstý. Nie, veľmi krátko. Môže byť aj zostrihaný, vtedy bude aj krátka, ale je veľmi, veľmi jemný a je na viac menej nerozoznanie, napríklad aj veľmi si ho milia s norkou. Tým, aby sa zvýraznila napríklad tá čierna čipka, je počitý béžom, aby proste sme videli tvary čipky. Áno. Dobre. Zuzi, a prečo vlastne práve kožušiny a tie práve, veď s nimi sa musí veľmi ťažko pracovať, pretože potrebuje to istú zručnosť. Nie je to predsa látka, je to oveľa hrubší materiál, aj teda špeciálne možno ihly, stroje, nite potrebujete. Pracovanie je to diametrálne odlišné od textilu, pretože si to presne ako hovoríte, vy potrebujete iné nástroje na to, úplne iné stroje, ale je to veľmi zaujímavý a veľmi kreatívny materiál a dajú sa z toho vytvoriť od kožuchov cez doplnky, viac menej všeho chuť. Áno. A mne sa páči, že to je dnes nielen o ženách a pre ženy, ale že my máme dokonca aj pánskeho modela, pretože máme aj pánske modely. Tak ja by som ho poprosila, aby prišiel medzi nás a vy popíšte teda, Zuzka, tento model. Veľakrát si páni myslia, že kožuchy to je výsadou žien. No, mýlia sa. Páni sa veľmi dobre cítia v kožuchoch. Tento kožuch je opäť z králika, z Rexu. Je to viac menej biznis štýl. Počitý je veľmi výraznou počívkou, môže aj model ukázať, ktorá je 100% hodváb. Tým pádom v tomto kožuchu sú použité len čisto prírodné materiály, tým pádom králik, 100% hodváb a jahňacia koža. Takže aj páni
môžu byť odvážni a môžu si obliť taktiež kožu a nebudú vyzerať ako ženy. Ale treba povedať, že naozaj, že tá teda prírodná kožušina, aj keď viem, že sú teda rôzne diskutované témy, ale každého je to osobná vec, osobný výber, tak zahreje veľmi a neporovnateľne inak ako akýkoľvek iný materiál. Kožušina je materiál, ktorý ľudstvo odieva už tisícky rokov a myslím, že už vtedy vedeli, prečo ho používajú, pretože je veľmi teplý, ale neprehrieva. Neprefúka a čo sa týka údržby, je viac menej bezúdržbový. Ďakujeme veľmi pekne. Opäť máme pripravenú ľudsku, takže nech sa páči, poďte medzi nás, aby sme sa teda pozreli. Už teraz toto je taký dámsky zvrchník. Je to presne, ak máte krátke koktejlové šaty, tak na zahriatie sa veľmi hodia dlhé kožuchy. A tento kožuch je v naturálnych farbách, je tiež počitý 100% hodvábom kontrastnej farby. Môžeme aj ukázať. Môžeme ukázať, áno. Čivku. Dobre. Ale čo som si všimla, je tá fazóna pre mňa taká zaujímavá. Sme trošku možno zvyknutí na nejaký golier, na nejakú kapucu možno. Áno. A tu je to len také, by som bola taká strohejšie niečo, áno? Je to zmena, pretože dá sa vymknúť aj s tým štandardom, s ktorým sme zvyknutí a s kožušinou sa dajú čarovať. Ja tomu tiež hovorím, dá sa čarovať s kožušinou. Ľudské, ďakujeme pekne. Môžeme sa teda možno povenovať aj modelom, ktoré máme tu niečo podobné. Vy máte teda aj na sebe, je to takzvaná kožušinová vesta, ktorá takisto splní veľkú funkciu. Keď sa začne ochladzovať, tak prvé, čo siahneme po vestičkách. Toto je tiež z Castorexu. Je to veľmi jemná kožušinka, nefarbená, kde sa využívajú vlastne kontrasty hnedej a bielej. Opäť je doplnená počívkou, ktorá je 100% hodváb a peknou 3/4 dĺžkou, ktorá je aktuálne in. Zuzi, vy ste povedali, že čo sa týka tej údržby, že je to veľmi jednoduché, ale treba sa predsa trošku postarať o tú kožušinu. Tu máme možno taký kratší variant vesty ešte, kým budeme mať pripravenú ľudskú. Opäť je doplnený, je to viac menej na bežné nosenie, vestička tiež čierneho rexa, králika, a s kabelkou, do ktorej sa vám ľudia zmestí aj malý nákup. Áno, takže sme sa pozreli na dlhšiu a kratšiu. Opaskom. Ľudka, opäť vás poprosíme, tak teraz je to taký kabátik alebo bolerko a bundička, ako by sme to nazvali? Je to taký krátky kabátik a tým, že začína sa nám o chvíľu plesová sezóna, tak ak dámy majú dlhé róby, tak tento krátky kožuštek ich bude krásne doplňať. Poukážem, že je vlastne zhotovený z malých častí, ktoré pri zhotovovaní musia krásne zapadať do seba ako pucle a vtedy ten kožuch dosiahne viac taký nadýchaný efekt, kdežto potom v oblasti drieku je to z krátkej srsti líšky a tým pádom získame krásny pás a driek. Dobre, ďakujeme pekne, ľudské, ale čím menšie kúštičky, tým náročnejšie na prácu. Opäť sa pozrieme na pánsky model. Nech sa páči, poďte medzi nás. Fíha. Tento model je pre odvážnych mužov, predovšetkým extravagantnejších. Je určený skôr do hôr a teraz, ako je počasie veľmi, veľmi extrémne chladné na naše podmienky, tak si môžu byť páni istí, že im zima nebude. Je zhotovený z jahňacej kože alebo ovčiny, ktorá je v rôznych dĺžkach. Má zvýraznený stredový pás, a aby pán mohol dobre manipulovať s rukami, tak v bokoch je všitá koža. Je to model, ktorý vždy zaujme, pretože je celkom iný. Neprehliadnutelný, jasné. Áno. Ďakujeme pekne. Ešte možno, čo sa týka tých strihov, tak niečo iné a zvláštnejšie je ešte toto červené. Poďte, Zuzi, môžeme to kľudne popísať. Takže počkajte, takto poďte, aby sme neboli chrbtom. Ja to trošku posuniem. Tak keďže doteraz sme stále rozprávali o prírodných farbách. Toto je viac menej zmena. Sú to červeno-čierna, kontrastná farba, ktorá sa tiež hodí k spoločenským šatám, kde potrebujeme sa len decentne zakryť a rýchlo dať
kožuštiek alebo teda bolérko dole. Áno. Ja som to kvôli tomu strihu, teda, že nie sú len klasické rovné, ale sú aj teda rôzne. A ešte máme ľudskú v záverečnom modeli, ktorý je tiež spoločenské šaty ozvláštnenej kožušinkou. Spoločenské šaty s dlhou vlečkou, ktoré na dnešné plesovú sezónu sú aktuálne. Samostatný strih by možno bol taký všednejší. Tak je oživený s touto červenou kožušinkou. Je to vlastne taký princeznový vzor. A verím, že dáma sa bude páčiť. Áno. Dobre, Zuzi, takže ďakujeme veľmi pekne ľudské, takže vieme, že dajú sa naozaj robiť zázraky. Len trošku fantázie a zručnosti, veľa trpezlivosti. Asi možno na to treba dobré nápady, aby sa teda tá kožušina stala aj súčasťou bežných modelov. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem pekne aj ja. Za aj názornú ukážku, aj za rozprávanie. No a my pri kožušinkách ešte chvíľočku zostaneme, ale pôjdeme trošku do našej minulosti, pretože presne ako aj Zuzka spomínala, sú tu už desiatky, stovky rokov a stovky rokov ich používame a kedysi sa im venovali majstri, tzv. garbiari. A čo bolo predmetom ich práce, tak na to sa pozrieme v našej dokrutke.